by som poprosila pani riaditeľku z mojej kmeňovej bývalej školy, Moniku Kovalčík. A keď mi dovolíte, rada by som pozdravila aj moje kolegyne, ktorými som dlhé roky učila, keď sú tu, je to Žanetka Parvakis a Silvia Novotná. Takže nech sa páči, udeľujem slovo Monike. Ale predtým ešte vám chcem povedať, že trošku bude technický problém so slajdami. Keď ste ale pozorne pozerali to, čo ja som tam dávala predtým, tak ste videli, že ako má škola v Astórii, koľko tam má slajdov a ako asi fungujeme. Tak nech sa páči. Monika, prosím. Musíš sa odopnúť mikrofónom. Dobrý deň. Zdravím všetky kolegyne po všetkých centrách a zdravím všetky zastupiteľské orgány, ktoré nám naozaj venujú nielen dnes, ale aj počas celého roka svoju pozornosť a ďakujeme ešte raz za starostlivosť. Veľmi si to vážime. Ja pôsobím v Českom a Slovenskom jazykovom centre pri Bohemian Hall v Astorii v New Yorku už 18 rokov. Ako funkciu riaditeľky zastávam druhý rok. Je to naozaj práca, ktorú si vážim, cením, dávam do toho svoje osobné aj svoje všetky znalosti, ktoré mám. Vychovala som v tomto centre moje dve deti a ostal mi tam tretí, 17-ročný syn, ktorý takisto vyzerá, že bude tohto roku asi maturovať. Ako maturovať len potaz v úvodzovkách, keďže Renátka má potom v tretej časti niečo, čo ďalej so stredoškolákmi. Takže bude nám odchádzať možno nejaká skupina 8-9 stredoškolákov, ktorí vlastne ukončia pôsobenie v našom jazykovom centre. Chcela by som niečo povedať o našom jazykovom centre. Máme momentálne 103 študentov, ale 69 študentov tejto školy sú českí študenti a 64 študentov je českých a 39 slovenských študentov. Museli sme rýchlo reagovať na situáciu pandémie, ktorá prepukla v marci. Takisto sme boli ocenení týždeň pred prepuknutím a zatvorením nášho jazykového centra. Nás prišla navštíviť generálna konzulka v New Yorku Ladislava Begeč spolu so Zuzanou Andreánskou. Nikto v tom momente nečakal, že o týždeň sa naše školy, dvere z našej školy zatvoria a zatvorili sme ich a znovu otvorili až v septembri. Som zástankyňou vyučovania in person, ako osobne, pretože myslím si, že tá sociálna interakcia medzi deťmi a podávanie informácií a celkovo sociálne vzťahy, vidím, že po tom dopade pandémie nám všetkým chýba. Takže pokračovali sme celé zimné mesiace, sme pokračovali platformou cez Zoom, pretože naša organizácia musela, tým, že je veľká, museli sme zatvoriť úplne. A teraz od konca marca sme boli schopní znovu otvoriť dvere. Pokračujeme na hybridnej platforme, pretože naša hybridná platforma nám umožňovala zabezpečiť bezpečnostné opatrenia, čo sa týkajúce covidu, pretože nemôžeme si dovoliť v škole mať v tom istom čase veľké počty detí. Vyriešili sme to tak, tou hybridnou platformou, že jeden týždeň, piatok a sobota, chodia do školy české deti. V tomto týždni slovenská škola má platformu Zoom. V druhom týždni prídu žiaci slovenskej školy a vtedy česká škola má vyučovanie cez Zoom. Myslím, že táto platforma nám funguje a tešíme sa, že sme boli schopní sa naozaj rýchlo prispôsobiť a preorientovať a vyhovieť dobe. Bohužiaľ, pracovalo to v tomto prípade v náš prospech. Školu máme v piatok večer od 5. do 7:30 a potom ešte deti majú tanec do 9. do 9:30. V sobotu vyučujeme od 9:30 do 12:00 s krátkou prestávkou a potom začínajú ďalšie iní žiaci v iných triedách od 12:30 do 3:45. Máme, ako som spomínala, veľké množstvo detí. Záujem narastá každým rokom.
oslavujeme všetky slovenské sviatky. Na fotkách, ktoré sa mi túto rotujú, tak vidíte momentálne folklórny súbor Limboráčik, toto je z posledného slovenského festivalu. Máme piatkovú zložku folklórneho súboru a máme takisto sobotnú zložku. Áno, do piatkovej školy chodia piatkové deti a úplne iné zloženie detí je v sobotu, kedy sú to vlastne rodičia, ktorí v ten piatok o 5:00 nemôžu byť v New Yorku v tých zápchách na prezentný na vyučovaní v piatok. Okrem toho máme aj spevácku zložku Hlas. Dokonca ten tanec tak chýbal deťom, je to asi jedna z hlavných príčin, prečo žiaci navštevujú školu. Ten tanec tak chýbal, že sme začali robiť tanečné skúšky cez Zoom. A teraz, ako sme boli schopní znovu otvoriť školu a budovu a biznis Bohemian Hall, tak snažíme sa viac a viac dostávať k tomu, ako sa povie v úvodzovkách, new normal a snažíme sa zavádzať aj tieto skúšky už osobne. Takže sme naozaj radi. Snažili sme sa preorientovať a rýchlo reagovať na situáciu. Zapojili sme sa do marec mesiac knihy, zapojili sme sa do súťaže Noci s Andersenom, zapojili sme sa ďalej do Komenský do tried, kde sme sa žiaci sa oboznámili s osobnosťou Jána Amosa Komenského. Oslavujeme veľkonočné sviatky, oslavovali sme dokonca fašiangy, karneval cez Zoom, kde deti sa ukázali na Zoomových sekciách v karnevalových maskách, boli to lyžiari, plavci, staré babky, krojové babky, detkovia. Takže naozaj reagujeme na dobu, aká je. Nechceme si to priznať, ale musíme si to priznať. Chceme, aby deti naozaj mali to najlepšie a to najkrajšie z toho, čo môžu mať. Ako som vravela, postrádame tanec, zvykli sme vystupovať na Slovenskom festivale v New Jersey, pri Organizácii Spojených národov, pri Medzinárodnom bazáre organizovaným OSN. Všetko nám to chýba a dúfajme, že čoskoro sa dostaneme do naspäť do normálnu a budeme môcť fungovať. Na vyučovaní používame učebnice slovenského jazyka. Ďakujem všetkým organizátorom, ktorí sa podielali, Inge hlavne, ktorí sa podielali na to, aby tie učebnice jednak boli objednané a potom tá druhá etapa doručiť ich do Spojených štátov. Áno, nešli rovno do štátov, to išli cez Anglicko do Chicaga a potom k nám, takže to je ďalšia dôležitá etapa, ktorá sa musí riešiť. Áno, momentálne v našej škole prebieha zápis nových študentov do nášho jazykového centra na september. Uvidíme, koľko žiakov sa prihlási, je veľký záujem, nejaká druhá vlna prichádza, kde malé deti, máme veľa 6-ročných detí, ktoré prejavujú záujem zapísať sa do našho jazykového centra. Takže sa tešíme. Tešíme sa, že čoskoro budeme naspäť normáli a sme radi, že budeme môcť pokračovať normálnou výukou. Ešte raz vám ďakujem za toto inšpiračné stretnutie organizované prostredníctvom tejto konferencie a prajem všetkým účastníčkám veľa šťastia a veľa úspechov. Pozdravujem z horúceho New Yorku, máme tu 32 stupňov dnes. Veľmi pekne ďakujem, Monika, naozaj za vyčerpávajúce informácie. Áno, môžem to potvrdiť, ja som tam učila. Pre mňa je táto škola je to moja srdcová záležitosť a ešte môžem, keď môžem podotknúť, prijala by som všetkým centram naozaj, aby mali také podmienky, ako má škola v Astorii. Naozaj, tam je to síce priestorovo menšie, ale v ostatných veciach je to naozaj prijala by som to.